No, takže robili sme si nejaký prieskum trhu. Bohužiaľ, situácia je taká, že aj keď od roku 2018 vlastne bola žiadosť na PPAčku, potom bola schválená, tak predchádzajúcim konateľom sa nepodarilo uzatvoriť zmluvy nájomné. Zrejme aj preto, že podmienky, ktoré tam boli nastavené, tak boli premrštené. Takže sme našli, dúfam, našli nejakú cestu a vyhlásime súťaž s podmienkami, ktoré sú síce na pohľad menšie, ale na konci generujú mestu úsporu, lebo možno, že dostaneme o 5-7 tisíc ročne a na tom prenajme menej, ale ušetríme možno 50-60 tisíc podľa vývoja ceny práce na tom, že by sme sa starali o vinohrady, a to už nehovorím o tom, že je potom poznať tá kvalita života v Skalici, že sú lístie není odpratané, nenatreté zábradľa, lavičky, výtlky a tak ďalej, lebo tí ľudia sú vo vinohrade, takže namiesto toho, aby robili to, čo vedia a na čo sú primárne v práci, tak potom chodia robiť do vinohradu. Už sa to ťahá cez 3 volebné obdobia. Mne sa ten samotný projekt páči. Ja si myslím, že tu naozaj po nás niečo zostane. Zostane tu po nás niečo, čo k tej Skalici patrí, lebo naozaj vinohrady, víno, dobré víno, dobré červené víno k nám naozaj patria. A čo sa týkalo tých podmienok, tam išlo o to, že sa vedie teda debata o to, že aké boli podmienky predtým, aké sú teraz. Za pôvodných podmienok naozaj nebol žiadny záujemca. To, že prečo nebol záujemca, či išlo zú dobrú komunikáciu, to už nás momentálne ako zastupiteľstvo nezaujíma. Nás zaujíma to, aby sa našla cesta, aby sa to prenajalo, aby sa o to naozaj starali ľudia od fachu a aby naši zamestnanci z pravy mestského majetku sa zaoberali vecami, ktoré majú reálne robiť tu na v meste, na čo ich potrebujeme, a aby sme v podstate neplýtvali ten čas, aby sa to konečne prenajalo a aby sme túto tému už konečne ukončili a posunuli sa ďalej. Ja som aj na minulom zastupiteľstve bol za to, aby vinohrady pokračovali, a tí, že keď majú pokračovať, tak sa musí nájsť, niekto, kto sa o to bude starať. Áno? A to znamená, že keď boli nastavené tie podmienky, aké boli, a samozrejme bolo to celé také komplikované, takže potom niektorí tí nájomci sa vzdali. Zas mám len informácie ako nový poslanec, takže nechceli pristúpiť asi na tie nové podmienky, takže teraz sa to zjemnilo, takže dúfame, že sa nejaký nájdu a ktorí sa o tie vinohrady budú starať a ktorých to baví. Konečne sa to dostalo do toho štádia, ktoré mohlo byť možno už pred 3/4 rokom, pred rokom. To znamená, že ponížil sa výrazne ten nájom, predĺžila sa nájomná zmluva. Môže to byť zaujímavejšie pre potenciálnych nájomcov. Či to bude stačiť, naozaj neviem. My sme ako bývalí členovia dozornej rady, a tých kôl bolo veľa, na konci funkčného obdobia sme na 3-4 krát zasadali, presne takéto odporúčania sme dávali, aby sa to riešilo, bývalé vedenie nechcelo o tom počuť. Podľa mňa sa stratil minimálne pol rok, ale teraz je to nastavené tak, že áno, skúšame, uvidíme, možno to tu bude o 3-4 mesiace naspäť, s tým, že nikto sa neprihlásil, alebo fakt je len nejaká veľmi malá časť prenajatá. Veľmi som rada, že konečne prišlo k nejakému riešeniu prenajmu vinohradov predbežnému. Som veľmi rada, že noví konatelia sa zhostili vyjednávacej nejakej pozície aj s vinohradníkmi. A takisto sme sa spojili aj s vinohradníckym spolkom tuto v Skalici, ktorý prislúbil tiež pomoc, pokiaľ sa nám tie vinohrady nepodaria prenajať. Je veľmi pozitívne, že sa dneska schválil zámer na budúcu súťaž, verejnú obchodnú súťaž, a ja držím palce, aby tá súťaž bola čo najskorej vypísaná a aby sa do nej vinohradníci prihlásili. Aj touto cestou ich o to veľmi chcem požiadať.